Sledujte animáciu. Prečo sa lopta začala hýbať? Arfi kopol do lopty. Vynaložil silu na loptu. Ako sa lopta hýbe na rôznych povrchoch? Sledujte, ako sa lopta hýbe na rôznych povrchoch. Keď Arfi kopne do lopty rovnakou silou, ako sa bude lopta hýbať na parketách? Prečo sa lopta zastaví v rôznych vzdialenostiach od Arpiho? Rôzne povrchy menia dĺžku, po ktorej sa pohybuje. Pohyb po parketách je dlhší ako po tráve. Je to dôsledkom trenia, ktoré je nižšie medzi loptou a parketami než medzi loptou a trávou.